Počkáme na barvu a potom... Pokus se. Ježišimaria, Erkosák. To je nepríjemná situácia, čo? Jak sme ho ľahko predali. Ale možno tu máš nejakého kámoša, ktorý ťa vykúpi za 5. Ale obávam sa, že to taký nebude. Uvidíme teraz, aký je mentál kámoš, vieš? Lebo Erkosák bojoval za mentála, aby mal Unban. A keď má mentál Unban, vďaka Erkosákovi som zvedavý, či si ho mentál zastane a dá 5 sám, aby ho odbanoval. Aby mne zajebal mentál. Mentál napísal, že zhni tam. Čo tiebe? Chudák Erkosák za něho bojoval. Ano, děkuji za to. To bylo krásné. A mentálně fucker, že zhni tam. Já bych chtěl jenom říct. Vždycky řekni ano, nevím, ano, a pak čekáme na barvu. Si sa ukázal, že ja mám peniaze v krypte. Zrazu do pici mentál. Toto si dojebal kamarát. Včera si mal skapať, ty čurák. Už viem, prečo ťa Liz nechala, lebo ziblerpšný kokot. Počkaj, ešte môžeme predať, počkaj, čo keď teraz hodíme mentála k nemu? Koľko za mentála? 10. 10 sám zajímajú mentála a budú dvaja iba v pozadí cez blerpy sa baviť. Že no čo, kamarát? Už som tu s tebou. Písnička Disco Party z mého prvního alba. To bych možná... Mentál nemôže mať sám, lebo má všetko v krypte, haha! Mentál, poď za mnou, ideš do piče! Aj ty, kámo! Sme na jednej lodi! Akurát, že ja som kapitán Čepeš! Takže Markon tu vybaví lobby dvoch, ty kokot, chápeš to? Jo, já mám písničku, která se jmenuje Na zdraví a je to podle mě velmi podobnej... Daj jich nazad, už je tu otázek je hrozně podobnej k tomu tom. A teďka Instagram začal propisovat věci na Facebook. Emál som sub, aj si ho vydal ty jebo. Musel som napojit trezor kvôli kokotovi a teraz zas nazad do piči. Už máš Unban, ty gumička. A ta vyjebaná Liz sa smiala, KED si mi dal BAN žumpa serem na teba, písala si pred chvíľou dačo iné na MNAči. Máš DV tváre, ty žumpoidna svinia. Facebook, taky to. Chcete sdílet to, co jste dali na Instagram i na Facebook?